V kategórii Developer roka sú nominovaní Corvin Capital, HB Reavis Slovakia, JNT Real Estate, Penta Investments a YIT Slovakia. Výzva je vždy postaviť kvalitný produkt, kde sa ľuďom bude dobre bývať, ktorý v princípe budú používať každý deň, každú noc, kde budú možno aj nakupovať, kde sa budú zabávať, kde budú smútiť, kde budú mať rodinné oslavy. Snažíme sa budovať kvalitné projekty, architektonicky hodnotné veci. Snažíme sa stávať niečo, čo tu zostane aj po nás. Vytvárame novú komunitu alebo doplňame komunitu, ktorá existuje. V mnohých projektoch bývajú aj naši priatelia, takže staviame, ako by sme stávali pre nás. Hodnota je pre nás, keď sú ľudia spokojní a býva sa im tam dobre. A hodnota pre ľudí je, keď tie byty majú na tom sekundárnom trhu vyššiu hodnotu, ako zaplatili pri výstavbe. Zisk je síce zmyslom podnikania, ale zmyslom developerstva je vytvoriť nejakú dlhodobú hodnotu. Rozhodne nechceme, aby sa naše deti hanbili za to, čo sme postavili. Pokiaľ ide o verejnú mienku, náš recept je jednoduchý. Vždy robíme naše projekty pre ľudí a komunitu, ktorých oslovujeme v procese prípravy. Tento istý prístup sa nám podarilo, alebo respektíve aplikujeme momentálne pri príprave nášho najväčšieho projektu v Bratislave, stanice Nivy. Uvedomujeme si výrazný mestotvorný charakter našej práce a preto sa snažíme do našich projektov prinášať kvalitnú architektúru. Veľmi dobrým príkladom je projekt Twin City, kde sa nám podarilo priniesť zeleň a život do územia bývalých industriálnych brownfieldov. Správna spätná väzba je pre nás pochopiteľne pozitívna. Naším cieľom je vytvárať kvalitné prostredie pre našich budúcich klientov, tak aby sa tam cítili pohodlne, príjemne a aby sa opäť vracali do našich projektov. Kladieme dôraz na materiály, dizajn a tie špičkové technológie, ktoré vo finále prispejú kvalite našich projektov. Zisk je v podstate iba dôsledkom toho, ak veci robíte správne. Developer a verejná mienka to je vec veľmi jednoduchá, krátka, rýchla, pretože developer projekt spraví a ľudia ho príjmú. To znamená, že tam bývajú, že tam chodia pracovať, že tam trávia voľný čas, tak developer uspokojil verejnú mienku. U nás v JNT Real Estate nemáme záujem robiť veci, ktoré budú prázdne. Ten projekt musí byť živý, keď si ho ľudia obľúbia, tak bol projekt fajn. Všeobecne každé podnikanie je založené na tom, aby vytváralo zisk. To znamená, že aj my určite chceme našimi projektami vytvárať nejaké peniaze, ktoré ale zase investujeme do tých ďalších projektov, ktoré prídu neskôr. Ale nemôže to byť jediným meritkom tých projektov, pretože potom by tie projekty boli ako škatulo od topánok, boli by všetky rovnaké. To znamená, že sú priestory, lokality, miesta, ktoré si zaslúžia väčšiu pozornosť ako krabica od topánok. Veľmi dôležité je taká tá dlhodobá príprava na to, kde chceme stavať, čo chceme stavať, pre koho to chceme stavať. A myslím si, že alfa omega, ako sa to ukazuje stále dokola, je to, že dobrý nos na dobré lokality sú veľmi podstatné. Veřejná mienka je pro nás velmi důležitá. Klademe velký důraz na to, abychom vytvářeli promyšlené a velkorysé veřejné prostory, tak aby se obyvatelé cítili v tomto novém prostředí dobře a aby se tam rádi vraceli. Výzvy jsou zejména kombinace nadčasové architektury, kvalitních materiálů, ekologicky šetrných technologií za nejpřijatelnější cenu. A cílem je pro nás opět spokojenost koncových uživatelů. Snažíme se inspirovat v zahraničí a i proto do našich výběrových řízení pozýváme mnoho zvučných men z zahraničních architektonických kanceláří. Jednoznačná zpětná vazba je pozitivní ohlas trhu. To znamená vysoká čísla prodejů v rezidenčních projektech,
zároveň velká míra obsazenosti našich komerčních nemovitostí. Samozřejmě kromě zisku je to i takový těžko vyjádřitelný vnitřní pocit, když potom vidíte ten projekt v reálu a jdete okolo a jste hrdý na to, že se to povedlo. Všichni přistupujeme k projektům tak, jako bychom si je stavěli pro sebe. A určitou mírou zpětné vazby je i pro nás tato nominace na Developera roku. Častokrát sa hovorí, že developer musí bojovať s verejnou mienkou. Ako náhle dojde ku konfliktu, tak to je jasný dôkaz toho, že developer si neurobil svoju prácu tak, ako mal. Ja si myslím, že je to veda aj umenie a vybalancovať to je veľmi ťažké. Ale stále sa dá nájsť rozumný kompromis, ak sa strany navzájom počúvajú a chcú nájsť riešenie. Ale určite je to známka dobrého developera, ktorý dokáže myslieť, by som povedal, tak celostne, holisticky, nie len v podstate tlačiť ten svoj projekt za každú cenu, pretože v konečnom dôsledku na to sám doplatí. Vždy máme takú predstavu, že keď to postavíme, tak prevažná väčšina ľudí musí mať pocit, že toto tu už malo stať dávno. Ale vždy je to tak, že proste za peniaze dať maximum. Spätná väzba, na tej si stávame aj svoju povesť. Ako jediný developer prevádzkujeme svoju vlastnú sociálnu sieť pre obyvateľov bytového domu. Pre mňa zákazník, ktorý mi dá aj negatívnu spätnú väzbu, je veľmi dôležitý a cením si ho ešte viac ako pochvalu. Keď človek ide okolo toho diela, tak proste to je nenahraditeľný pocit. Ja si myslím, že preto to sa oplatí robiť development.